Budeme potrebovať posuvný meter, montážny kľúč TX20, čierny zvýrazňovač, sadu bitov, multifunkčný nastavovací kľúč Mako, uťahovací skrutkovač, elektrickú brúsku. Pri hotovom okne si odmeriame výšku krídla, výšku kľučky v kovacej drážke. Dôležitým údajom je taktiež šírka. Následne si zvolíme stranu a typ otvárania. Po zistení týchto rozmerov si zadovážime kovanie. Najprv si založíme rohový prevod. Následne si odmeriame výšku prevodovky jednoduchým priložením do krídla. Označíme si to zvýrazňovačom. Prebytočnú časť odrežeme. Na spodnú stranu krídla priložíme stredovú závoru. Tá nám slúži pre lepší prítlak okenného krídla k rámu. Pritiahneme skrutkami. Priložíme spojku a dotiahneme. Skrutky pri drevenom okne odporúčame o rozmere 3,5 x 35 mm. Rovnako postupujeme aj pri osadení hornej nožnice. Pozor, nožnice sa delia na pravú a ľavú. Odrežeme prebytočnú časť. Rez môžeme aj začistiť. Pritiahneme horný uholník pomocou kľúča TX20. Ten nám slúži na spojenie nožnice s horným rámovým ložiskom. Nožnicu nasadíme spolu so stredovou závorou do kovacej drážky. Nožnicu spojíme s rohovníkom spojkou. Zaskrutkujeme skrutky do naznačených dier. Priskrutkujeme krídlový záves. Pripravíme si pánty na nasadenie krídla do rámu. Najskôr nasadíme spodný záves. Okenné krídlo priložíme do horného závesu. Spojíme kolíkom. Dbajme na to, aby bol kolík správne dotlačený. Predídeme tým vypadnutiu krídla z rámu. Následne nasadíme kľučku. Skrutky pre kľučku bývajú súčasťou balenia kľučky. Ak nie, potrebujeme skrutky o rozmere M 5 x 40 mm. Kľučku nasadíme vždy vodorovne.